prvým kolom v sérii športových podujatí pre deti, ktoré organizuje Športová akadémia OSA, je OSA Travathlon, ktorý sa dnes koná v obci Košeca. Kto organizuje toto podujatie? Organizujeme ho my ako OSA Športová akadémia, občianske združenie Dubnice z Novej Dubnice. Venujeme sa deťom a toto je náš už 5. ročník športových podujatí. Preteky Travathlon sú kombináciou behu, bicykla a opäť behu. Preteky preverili nielen vytrvalostné schopnosti detí, ale aj zručnosť v depe a schopnosť taktizovať. Toto podujatie má konkrétny názov? Volá sa OSA Travathlon. Tak ako každé podujatie pod našimi krídlami, snažíme sa im nájsť taký názov, aby to prilákalo už len tým názvom, alebo minimálne vzbudilo záujem. Spolupráca medzi Športovou akadémiou OSA a obcou Košeca pokračuje od roku 2017, kedy sa na základe tejto spolupráce uskutočnil prvý ročník Travathlonu v Košeci. Podľa vyjadrenia starostu obce Košeca Radomíra Brtáňa, priestory futbalového ihriska v Košeci a jeho okolie sú predurčené k organizácii podujatí tohto typu a z toho dôvodu aj v tomto roku radi spolupracujeme na pretekoch, ktoré sú zaradené do OSA Challenge 2018. Super! Čapačku daj ti, tete! Väčšinou tieto detské preteky prebiehajú v okolí Novej Dubnice, teraz je to Košeca. Prečo práve tu? My sme sa snažili, alebo keď vznikala Akadémia OSA, tak vznikala ako športová organizácia, ktorá mala fungovať na Považí. A našim zámerom je rozšíriť ten šport čo najviac do regiónu Považia. A obec Košeca bola z tých prvých, ktorá pod vedením tunajšieho starostu pána Brtáňa vyšla v ústretí našim požiadavkám a vlastne také našej akvizícii, že sa chceme rozširovať. On našu iniciatívu prijal, tak sme veľmi radi, že nám umožnil, či už on, alebo teda obec ako taká, aj so všetkými zamestnancami, ktorí do toho mali čo povedať, práve tu v tomto krásnom areáli toto podujatie zorganizovať. Super, keďže je tu tých detí veľa, opäť ich pustíme v dvoch vlnách. Najprv pôjdu dievčatá a potom chlapci. Konkurence, alebo teda aj rodičia, vy idete jeden celý okruh, čiže jedno kolečko okolo týchto žltých pásov, pôjdete pekne na bicyklíku. S tým, že keď budete už prichádzať sem, tak bicyklík dáte za túto pásku. Vidíte tú pásku? Tuto to zaparkujete, kdekoľvek položte na zem, ale kto príde prvý, dáva až dozadu. Druhý, ďalší dozadu, za ním a budete sa radiť. Ako náhle položíte svoj bicyklík, bežíte rovno tak, ako išli tí prťusi pred vami a rovno do cieľa, dobre? Pravica, štart! Pridaj! Thank you.
Tento druhý ročník už vlastne v Košici má aj svoje kategórie, tak skúste ich vymenovať. A čo sa týka kategórií, tak my sa venujeme deťom zhruba do 6. ročníka základných škôl. Samozrejme, že tie kategórie sú neni len deti zo základných škôl, ale aj predškoláci. Čiže kategórie sú našimi názvami označené ako OSA 1, 2, 3, 4. A sú to deti vo veku 2013 a mladší, to znamená tí predškoláci. A potom už tie školské kategórie, a to sú deti ročníkov 2011 až 2006. Pripraviť sa, štár! Seriál OSA Challenge dnes začal. Ako bude pokračovať? Seriál OSA Challenge v roku 2018, ako som už povedal na začiatku, je to tento rok už 5. ročníkom. Bude pokračovať zhruba o mesiac, 30. júna, behom Salašmi na Novej Dubnici alebo nad Novou Dubnicou, medzi Novou Dubnicou a Kolačinom. Následne nás potom čaká v auguste nočný beh mestom, tradičné podujatie s veľkým záujmom, a ukončíme ho v septembri, v polovici septembra 15. je to, myslím, že 15. je to podujatie OSA cyklokruhy, taktiež veľmi tradičné, to bolo vlastne prvé podujatie, ktorým sme otvárali prvý ročník. Má veľkú záľubu, je to také, poviem, kritériové cyklistické podujatie na okruhoch, kde deti pretekajú viacerokrát podľa toho, koľko sa ich v tej kategórii samozrejme dá dohromady, a môžu si svoje pozície až do finálovej jazdy vybojovať. Že tieto desatá už rozmýšľajú. Enka si krásne po výrazde z posledného cyklokola vybehla na čelo, odtrhla si trošku náskok, aby mala čas do toho zložiť bicykel. To bolo krásne. Zloží bicykel. Rýchlo! Chlapi, to peč sprint, ako Filín dostane do bych a ešte na následný beh. Super, chalani. To bolo nádherné. Super, nádherné.
Ja by som chcel poďakovať hlavne obci Košica a pod vedením pána starostu, pána Brtáňa, za to, že nám umožnil v tomto krásnom prostredí toto podujatie zorganizovať. Taktiež našim partnerom, ktorí bez ich pomoci by sme si to nevedeli im predstaviť. My takisto ako všetci, alebo všetky občianske združenia alebo organizácie podobného charakteru bojujeme s financiami a s materiálnymi požiadavkami alebo pomôckami, ktoré vždycky potrebujeme. Takže sú to spoločnosti ako je Marpex, spoločnosť Urpiner, spoločnosť Drogeria Market, spoločnosť Elcomp, spoločnosť Bike Centrum v Dubnici, ktorí nám pomáhajú so zabezpečením cien pre deti. Taktiež OSA Športová akadémia nakupuje niektoré veci pre deti, čo máme vlastne vďaka finančnej pomoci našim partnerom. Všetkých partnerov sa priznám, takto v hlave nemám, spoločnosť Svan, spoločnosť Realitka for You, taktiež Continental nám pomohol, spoločnosť Autoboxy z Dubnice nad Váhom nám dáva ceny zase pre víťazov celého nášho challenge seriálu. A taktiež spoločnosť Thermovel, vďaka ktorej sa my obliekame už druhým rokom. Takže toto sú jedni z tých najhlavnejších našich partnerov. Samozrejme, my ďakujeme každému jednému, kto nám pomôže, či je to formou darovania 2% alebo pomoci fyzickej. Ľudia, ktorí nám tu pomáhajú, to robia dobrovoľne, robia to zadarmo, takže pre nás každá pomoc je dobrá. Prvých pretekárov versus teda. Ďakujeme hlavne tým partnerom, vďaka ktorým deti môžu dostať ceny, vďaka ktorým máme materiálne zabezpečenie. A samozrejme aj vám, že nás sa snažíte medializovať tak, aby sme boli populárni, aby naše predujatia sa stali populárne. A to nie kvôli tým podujatiam, ale kvôli tomu, že sa snažíme to robiť tak, aby sme deti prilákali k športu. Všetci vieme, že tie deti nám sa športujú nám stále menej a menej, sú stále obeznejšie, to treba povedať na rovinu a úprimne. Aby si naozaj nachystali dáne, lebo dievčatá nám to Toto je jedna z možností, aby sa deti k tomu pohybu dostali. Keď je to zábavné, keď je to milé, keď je to ústretové a veselé a rodinného charakteru, ako sa to snažíme robiť my a mnohí iní, tak je to len super, keď aj taká spoločnosť ako vy nám to pomôžete propagovať. Takže ďakujeme aj vám.